vidíte za mnou, to je Port de Bras. Sú to cvičenia, to tanec zameraný pre všetky vekové kategórie, pre všetkých. Je to vnútorná kreativita človeka, ktorá sa prejavuje v tanci. Port de Bras spája v sebe stretching, posilňovanie v hladnom pohybe s príjemnou hudbou. Takže tieto cvičenia, čo sa týka pilatesu, portebry, sú tak úžasné, že som nemal nikdy predtým taký zážitok po cvičení. Hneď efekt človek cíti úplne uvoľnenie, nielen fyzické, ale aj doslova také psychické. Aj keď po celom dni unavený práve po nejakej tej psychickej práci, človek sa sústredí na dýchanie, na uvoľnenie svojho organizmu, uvedomuje si svoje telo a po tom cvičení sa cíti naozaj úžasne, ako vymenený. Takže som fakt vďačný za týchto ľudí, ktorí to robia, a ktorí to robia nielen profesionálne, robia to aj so srdcom, dbajú aj na toho konkrétneho človeka, ktorý sem prichádza cvičiť, takže môžem to vrelo odporúčiť.